Ahoj, ja ťa tu vítam a vítam ťa v našom adventnom kalendári. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova a pozri sa aj, aké nádherné príborníky s opleteným bočným okrajom dna. Momentálne sa nachádzaš v okienku, v ktorom máš možnosť si pozrieť, čo všetko pre teba mám v kurze Bočný okraj dna. Tento príborník tam bude ako úplne nový funglač. Pozri, tržička sa to tak stráca, ale nevadí, ja si myslím, že sa ti príborník veľmi páči a vďaka tomu vidíš, že nemusíš robiť bočný okraj dna len na klasický košík, ale že ho môžeš robiť aj na príborník alebo na čokoľvek, na čo ti napadne, alebo keď budeš chcieť si upliesť niečo iné, ako pletie 95% ostatných košikárok, tak môžeš využiť tento kurz a vďaka tomu byť naozaj výnimočná a naozaj vedome pliesť. Maj sa krásne a do pletenia.